Prepáčte, ale Ľuboš Blaha pozdraví čas práci a je vyšetrovaný, vypočúvaný. Počujete to? Čas práci. Oni ho zobrali na policajnú stanicu a ho vypočúvajú. Vraj má extrémne výrazy. A potom nejaký blázon stojí s ukrajinskou vlajkou so sekerou v ruke a hovorí, že treba dať premiéra dole. Potom sú videá, ako strieľa na strelnici z nejakých zbraní, ktorá má všelijaké fašistické znaky a fotí sa s pánom Naďom od demokratov. A to je v poriadku. Ale čest práci, Ľuboš Blaha, kde si? Ľuboš, zdravím ťa. Zdravím ťa na celé Slovensko. Čest práci a nech prídu všetci a nech si robia, čo chcú. My si prácu vážime. My si prácu vážime na rozdiel od iných, ktorí tu na Slovensku sú. Milí priatelia, Slovenky, Slováci, drahí smeráci. Bolo to presne pred rokom, kedy opozičný aktivista takmer zavraždil najvýznamnejšieho politika, štátnika novodobej slovenskej histórie Roberta Fica. Niekoľko dní bojoval o život. Pamätám si, ako by to bolo dnes. Prišla pani ministerka Máťa Šimkovičová, práve som viedol parlament, a povedala, že postrelili premiéra. Povedal som to, čo sme cítili všetci. Obrátil som sa k opozícii a hovorím im, toto je vaša robota. A stojím si za tým. Predseda vlády Robert Fico bol postrelený progresívnym Frankensteinom, ktorého stvoril Gröling, Matovič, Šimečka a ďalší. Viete, všetci sme tak trošku očakávali pokánie zo strany opozície a liberálnych médií. Stačilo povedať, prepáčte. Nie, prišla ešte väčšia vlna nenávisti. Ex-minister na dneska vrieska o hrubej orbe. Ex-premiér Matovič uráža naše mamy a staré mamy, ktoré volia Smer. Šimečkovči organizujú Majdany, a jeden z ich fanúšikov dokonca drží sekeru zabalený v ukrajinskej vlajke a hovorí o klincoch v rakve. Toto je ten ich liberalizmus? Nenávisť, atentáty, pokusy o vraždu. Toto je ten ich slávny liberalizmus? A potom sa čudujú, že ľudia ďalej s láskou spomínajú na socializmus. 65% voličov progresívneho Slovenska neverí, že sa vôbec atentát stal. Ešte raz, 65% tých slušných ľudí, ktorí nás obvinujú, že šírime konšpirácie, neverí, že sa stal atentát v Handlovej. O čom sa s nimi máme rozprávať? Máme im ukazovať zábery? Čo im máme povedať? Čo máme povedať Pročkovi, Galkovi, Matovičovi na tú vlnu nenávisti? A napriek tomu my hovoríme, stačilo nenávisti. Tú najlepšiu odpoveď na všetko toto zlo dal sám premiér Robert Fico. Atentátnik Cintula ho chcel zastaviť, zavraždiť, kvôli tomu, že Robert Fico chce mier. Nechce vojnu s Ruskom. Kvôli tomu mal byť zlikvidovaný. A čo spravil Robert Fico? Našiel odvahu a 9. mája išiel do Moskvy poďakovať sa našim osloboditeľom od fašizmu. Toto je Robert Fico. Žiaden politik v Európe nemá takú odvahu ako Robert Fico a ja za to ďakujem. Priatelia, mysleli si, že nás zlomia. Ale nie, nikdy nás nezlomia. Lebo my sme Smer. My sme mier, kým oni sú vojna. My sme zdravý rozum, kým oni sú nenávisť. My sme vlastenci, kým oni slúžia globálnym mocnostiam. Priatelia,
My sme Robert Fico a oni sú Cintula. Nech žije Robert Fico, nech žije Slovensko, nech žije Smer.